Na marcovej parlamentnej schôdzi prejde návrh zákona, ktorým poslanci a poslankyne zakážu nedelný predaj predkladatelia hovoria, že tak robia, aby rodiny mohli spolu tráviť aspoň jeden deň v týždni, čiže aby zamestnanci a zamestnanky nemalo obchodu nemuseli chodiť v nedeľu do práce. Návrh nie je ani náhodou v našej politickej realite nový a tak sme sa s Martinom Lindákom pozreli na časté argumenty, ktoré zaznievajú na strane tých, čo zákaz nedelného predaja podporujú, aj naopak tých, ktorí majú voči nemu výhrady. Ja som Nikola Šuliková Bajanová a toto je podcast Ekonomia ľudskou rečou, ktorý vám prináša portál SK ešte predtým, ako sa s Martinom do témy pustíme, by som vám chcela odporučiť podcast Marketingová 5-minútovka každý týždeň presne 5 minút o marketingu. Dlhoročná marketérka a kreatívna riaditeľka Andrea Liska poslucháčov prevedie tými najdôležitejšími témami zo sveta marketingu. Za 5 minút si spolu prejdete princípy budovania brandu či značky alebo porozumiete sociálnym sieťam. Marketingová 5 minútovka vzniká v spolupráci s portálom skpodcasty.sk a nájdete ju na Spotify, Apple Podcastoch, YouTube a na všetkých podcastových platformách alebo si kliknite na odkaz v popise tohto podcastu. Martin, toto nie je prvýkrát, čo sa parlament témou zaoberá. Olano navrhovalo zákaz nedelného predaja už, čo si pamätám, v roku 2017. Isto si ľudia spomenú aj na zatvorenie obchodov v nedeľu v rámci protipandemických opatrení v roku 2020, kedy sa takisto špekulovalo, že by to mohlo zostať v podstate predlžené na navždy. No a potom to skúšali Kotlebovci, Smer, Kufovci, Kadekto. Ešte predtým vlastne, keď bol Smer vo vláde, tak to skúšalo SNS a zostalo to pri zákaze predaja počas rôznych rôznych sviatkov. Treba povedať, že je to možno trošku až taká ironia, že smer, ktorý vtedy vlastne zastavil tento návrh a ktorý je zodpovedný za to, že ľudia majú príplatky za nedelnú prácu, sa teraz chystá tento zákon podporiť, tak tu by ma možno zaujímalo na úvod, že ako sa ty vlastne pozeráš na tieto všetky poslanecké politické iniciatívy? Z ekonomického hľadiska mne aspoň vychádza, že raz, je tie obchody otvorené v nedelu, ale z takého toho že filozofického hľadiska, trošku to vnímam aj tak, že je to skôr politické rozhodnutie, hej? že máme proste príklady krajín, ktoré nejak historicky alebo v nadväznosti na nejaké kultúrne tradície a podobne majú zkrátka tie nedely zatvorené alebo výrazne obmedzené tie predaje v predajniach. A zase máme potom štáty, ktoré sú v tomto veľmi liberálne. Čiže toto je skôr také politické hľadisko, kde zkrátka je to o tom, ako sa tí politici rozhodnú a ako ľudia to budú chcieť. Na druhej strane s tou ekonomickou argumentáciou mi to skôr vychádza v prospech toho, že tie obchody by mali byť otvorené. No tak sa poďme vlastne pozrieť na tie samotné argumenty, aké sa používajú na strane zákazu. Čo hovoria zástancovia, ktorí chcú zakázať nedeľný predaj? Najčastejšie je podľa mňa taký ten argument, že v nedelu by mali byť ako keby tie rodiny spolu doma, nemali by byť predávačky a predávači nútení vlastne byť v práci v nedelu a mali by tráviť nejak čas s rodinou a zkrátka mal by byť ako keby taký malý sviatok v nedelu. To je si myslím, že najčastejší argument zastancov zákazu za nedelného predaja. Ale určite sú aj nejaké iné, napríklad teraz sa často hovorí aj o takom šetrení energií. Áno, ono aj potom, keď vlastne začneme rozoberať podrobnejšie tie nejaké ekonomické analýzy, tak napríklad aj Národná banka Slovenska o tom hovorila, že vlastne obchodníci by čiastočne ušetrili na tých energiách v nedelu a keby sa vlastne ten predaj zakázal, tak bolo by to také zelenšie správanie vlastne v tých ekonomikách. Aj keď na druhej strane nie je to, že úplne nulový náklad pre tie podniky, ale predsa len ja neviem, keď pojeme do nejakého veľkého reťazca, sú tam chladničky a tak ďalej, ktoré musia bežať skrátka aj v nedelu. A ešte som zachytila, myslím, že to hovorili kufovci, že na Slovensku sa pracuje viac ako v iných štátoch. Asi to bolo naviazané hlavne na tie nedele. Tak jeden z tých argumentov, alebo respektíve skôr taká tá barlička pri týchto rôznych iniciatívach, sa používajú iné štáty. Že veď aj títo to majú, tak aj henty to majú, tak, tak poďme sa pozrieť vlastne ešte na tie okolité štáty a na tie ďalšie európske štáty, ktoré majú zatvorené alebo otvorené obchody, hej, čo sa teda často v tej argumentácii používa, že veď aj oni to majú takto. Tak ako to je? Kde vlastne možno sedia tie argumenty a kde už sa to trošku rozchádza s realitou? Ono všeobecne, že na prvú to vyzerá, že skrátka máme nejakú časť krajín, ktoré to majú veľmi liberalizované, majú tie obchody otvorené v nedelu, a to máme časť krajín, ktoré to majú že veľmi reštriktívne. Pravdou ale je, že aj keď sa pozrieme na tie krajiny, ktoré to majú veľmi reštriktívne a zakázaný ten nedelný predaj, tak je tam mnoho výnimiek, ktoré vlastne umožňujú tým obchodom mať v nedelu otvorené. Keby sme sa pozreli, že na nás a našich susedov, tak napríklad Česko nemá vôbec žiadne zákazy, rovnako ani Maďarsko. Maďarsko je taký zaujímavý prípad, lebo oni si tam vlastne v roku 2015 schválili zatvorenie obchodov v nedelu, potom 2016, zase po verejnom tlaku si to zase otvorili a doteraz je nedelné obchodovanie a otvorené obchody sú povolené zkrátka. Samozrejme dobrým príkladom je napríklad Rakúsko, tamto je, že dlhodobo a hlavne Bratislavčania to cítia, že v nedelu zkrátka nevedia ísť ako keby nakúpiť za hranice, tamto je dlhodobo zakázané. Avšak tiež je to také trošku špecifické, lebo ono ten nedelný predaj asi väčšine napadne, že zkrátka neviem si ísť v nedelu nakúpiť do potravy ale nedeľný predaj sú často, že kvetinárstva, pekárne, mesiarstva, novinové stánky a podobne, že takí ďalší iní malí obchodníci, ktorí nedelu predávajú. A v Rakúsku to je tiež takto nastavené, že vlastne tie väčšie predajne, respektíve potraviny sú zatvorené, ale zase nejaké predajne kvetov, sviečok, náboženských predmetov, športových predmetov a podobne zvyknú byť počas turistických sezón v lete a v zime, skrátka otvorené. Rovnako sú tam potom nejaké také tie výnimky, čo sa týkajú, že turistických regiónov, putnických miest a tak ďalej. Čiže tiež to nie je nejaký úplne že radikálny zákaz. Podobným prípadom je aj Polsko. Tam myslím, že to zatvorenie prešlo niekedy v roku 2018, dovtedy mali vlastne obchody v nedelu otvorené. A rovnako je takým veľmi špecifickým prípadom, pretože sú tam tiež výnimky pri iných predajcoch, ako sú kvetinárstva, obchody so suvenírmi, pekárne a tak ďalej. A je tam ešte taká jedna veľmi zaujímavá výnimka, že vlastne keď človek pôjde v nedelu do Polska, tak uvidí, že také predajne žápka sú otvorené. A dôvod je ten, že oni sa tak trošku tvária ako výdajne vlastne tovaru, respektíve zásielok. A tým pádom môžu mať ako keby otvorené, že tak trošku to obchádzajú ako keby tie zákonné bariéry. Čiže oni klasicky predávajú potraviny. Čiže v podstate tie prevádzky hľadajú spôsob, ako prežiť, menia sa na predanie či už suvenírov alebo nejakých náboženských predmetov, ako si ty povedal, alebo teda zavedú iné služby, z čoho mi vychádza, že teda definitívne neboli tieto prevádzky uzrozumené a nadšené z takýchto návrhov. Keď sa ešte pozrieme trošku na tú mapu Európy, aby teda ľudia mali predstavu, tak ako to vlastne vyzerá aj v iných vzdialenejších štátoch, čo ja viem napríklad na severe Európy, alebo ako to vyzerá v Veľkej Británii možno, alebo na Balkáne. Keby sme sa pozreli na sever Európy, na Škandináviu, tak vlastne Švedsko, Fínsko majú povolený nedelný predaj. Fínsko vlastne liberalizovalo tieto zákony niekedy v roku 2016. Odtedy vlastne má povolený nedelný predaj. Takým špecifikom je trošku e, Norsko, oni majú v zásade zakázaný nedelný predaj, ale sú tam nejaké výnimky napríklad na kiosky, pumpy a obchody s potravinami, ktoré majú vlastne tú predajnú plochu do 100 metrov štvorcových. Zároveň sú tam zase výnimky pre nejaké turistické oblasti a podobne. Tie turistické oblasti a nejaké frekventované miesta sú často vlastne vo výnimkách, lebo tie štáty si to uvedomujú, že skrátka turisti tam chodia zo zahraničia, chodia tam na víkend často, tak zkrátka chcú si v nedelu nakúpiť, čiže Väčšinou aj Španielsko, napríklad na Francúzsko, má tieto turistické oblasti vlastne otvorené a obchody tam môžu predávať. Veľmi podobne napríklad ako Norsko je na tom slovinsko. Myslím, že tam tiež len nedávno vlastne prebehol ten zákon, kedy sa ten nedelný predaj zakázal a rovnako zase sú tam tie výnimky na turistické oblasti a podobne, ale tiež majú napríklad povolené otvorenie obchodov, keď sú do 200 m štvorcových predajnej plochy. Tam je ešte také špecifikum, aspoň čo som sa dočítal, lebo dosť ťažko sa hľadajú tieto informácie aktuálne. Tam je také špecifikum, že v týchto obchodoch môžu predávať len študenti alebo vlastníci, ale nemôžu tí regulárni zamestnanci. Čiže tí ako keby nemôžu v nedelu predávať. Ja som aj chcela najprv si myslieť, že v podstate v tých ostatných štátoch to majú celkom pekne upratané, čo je veľmi dobré aj pre to samotné podnikateľské prostredie, lebo ak teda niekto chce otvoriť obchod, tak chce vedieť, čo ho možno čaká v tom legislatívnom prostredí. Ale toto znie, že aj v tých ostatných štátoch sa občas dejú rôzne nejaké zmeny a pomerne zásadné, lebo ono sa to môže zdať ako pri tom taková blbosť, hej, ale nie je to až taká blbosť, lebo teda sú to percentá obratu, závisia od toho mzdy, či už brigá alebo teda aj iných zamestnancov. Takže naozaj sa to z toho stáva a hlavne u nás v čase už pomaly kampaňovania, alebo teda určite kampaňovania, sa z toho stáva veľmi dôležitá téma. Čiže povedali sme si nejaké tie argumenty, ktoré spomínajú jednotlivé strany, alebo teda ktoré spomínajú zástancovia zákazu. Nebudeme my teraz asi zachádzať v tomto podcaste do toho, že čo si myslíme o tom, že či rodina má alebo nemá v nedelu spolu tráviť čas a má ho tráviť inak ako v obchodoch. Ja teda si nemyslím, že väčšina slovenskej spoločnosti trávi spoločný čas alebo ju rozdeľujú alebo rodiny rozdeľujú nákupy v nedelu v obchodoch, ale budíš. <gloradie> tak ešte by ma možno zaujímalo, že čo ty vnímaš akoby na tej strane týchto argumentov ako zavádzanie. Pre mňa bolo asi také najväčšie prekvapenie, keď som sa pustil do tohto videa, to, že všetci nejak chápeme, že aj ten rakúsky zákaz predaja, aj nemecký zákaz predaja, alebo v iných štátoch, že skrátka to platí pre všetky obchody a proste je to nemenné. Hej? Ale potom, keď sa človek na to pozrie podrobnejšie, tak napríklad aj také Nemecko, ktoré je veľmi konzervatívne v tomto, tak aj ono má takú výnimku v zákone, že záleží o to, ako si to tie spolkové republiky, respektíve tie jednotlivé regióny zaregulujú a povedia, že ako budú tie obchody otvorené. Hej? Čiže pre mňa bolo toto taký najväčším prekvapením, pretože väčšinou politici idú s tým, že no však budeme ako Rakúšania, budeme ako Nemci a zakážeme to a tak ďalej a potom sa vlastne človek dozvie, že je tam kopec výnimiek. Ono zase, povedzme si, že aj na Slovensku, keď prešiel ten zákaz predaja cez sviatky, myslím, že to nie je tak veľa rokov, to, to si spomínal na začiatku, tak tiež je tam taká výnimka, že obchody môžu byť otvorené, keď predáva vlastník. Čiže tie také malé prevádzky, respektíve dedinské obchody, môžu byť otvorené aj v nedelu, pretože väčšinou tam je vlastník, hej, ako predávač, predávačka. Čiže vlastne ako keby zároveň sa týmito rôznymi obmedzeniami chránia zamestnanci. Hej? Keď sa povolí predaj vlastníkom, tak z toho mi logicky vyplýva, že tento zákon je tu na to, aby predavači a predavačky a neviem kto všetko nemusel prísť do práce. Len preto. Áno, áno. Akože na Slovensku sa najčastejšie s týmto argumentuje, že aj ten nový zákon mal byť vlastne veľmi podobný tomu, čo platí teraz cez sviatky. A ešte je tam taká zaujímavosť, že v podstate keď sa zakázal predaj cez sviatky, tak sme mohli vidieť, že na pumpách sa vlastne rozšíril ten sortiment a dneska si tam už kúpime fakt, že potraviny, pivo, vínu a podobne, čo predtým veľmi nebývalo na pumpách. Čiže tí podnikatelia sa to snažia, niektorí možno aj trochu obchádzať, niektorí sa to snažia využiť vo svoj prospech, ako sú pumpári, zkrátka vždy sa nejak tak prispôsobia. Ešte sa na strane ľudí, ktorí sú za zákaz nedelného predaja, spomína, že však veď my si zvykneme, veď všetci si zvyknú, hej, vždycky sa nejako prispôsobíme, takisto sa to dialo aj v tých iných štátoch, kde mali otvorené obchody v nedelu a potom ich zatvorili, jednoducho, že sa prispôsobíme. Sedí podľa teba táto argumentácia, alebo možno, že ak aj sedí, tak je dostatočná na to, aby sa menil celkovo ten biznis model na Slovensku? Tu sa musím priznať, že trošku s nimi asi aj v tomto súhlasím, že sa prispôsobíme. No však nebudeme mať na výber. <laughs> no akože hej, ale napríklad vyšla myslím, že minulý týždeň pred dvoma týždňami taká analýza Národnej banky Slovenska, respektíve taký graf, že ako sa vyvíjajú vlastne tržby v malom obchode v jednotlivých dňoch a oni to tak podelili, že ja neviem, pondelky, útorky sú približne 15% z týždenných tržieb. Čiže každý jeden deň má nejaké percento, tak kým napríklad pondelok, útorok, streda je každý deň vlastne majú 15% z týždenných tržieb, tak na nedelu to vychádza nejakých 8% a nedela je vlastne najslabším dňom pre tieto obchody. Najsilnejším dňom je napríklad piatok. No a Národná banka Slovenska vlastne tvrdí, že tí obchodníci a rovnako aj vlastne my ako spotrebitelia sa tomu prispôsobíme, že je to už vidieť vlastne teraz na sviatkoch, že vlastne nakupujeme pred sviatkom a po sviatkoch a v zásade sme si ako keby na to zvykli. Dobre, čiže to je argument, že zvyknú si O zákazníci a zákazníčky a teraz, keď sa pozrieme napríklad na ten argument, ktorý, ako sme si povedali, je asi to najhlavnejšie, o čo tu ide, čiže vrátiť predavačov a predavačky späť do rodín, keď to poviem takto, tak ten ako obstojí v tejto debate? Tento argument je podľa mňa popravde taký trošku nespravodlivý voči ostatným nedelným pracovníkom. Ono sama MBSK tvrdí, že tých, ktorých by sa týkal vlastne zákaz nedelného predaja, tak Týchto zamestnancov je len 13 všetkých zamestnancov, ktorí pracujú v nedeľu. Zvyšok je proste niekde, či už v gastro alebo turistickom sektore, rôznych väčších, zkrátka fabrika, kde vyrábajú aj v sobotu a nedeľu a podobne. Čiže podľa mňa toto je taká trošku nespravodlivá argumentácia, lebo stále si myslím, že predávači predávačky a tí, čo pracujú v obchodoch, sú rovnakí zamestnanci ako vo výrobných podnikoch alebo rôznych hoteloch alebo gastroprevádzkach. Čiže voči týmto to je podľa mňa také trošku nespravodlivé. Teraz by ma zaujímalo, že čo hovoria tí, ktorí sú proti zákazu. Samozrejme, niektoré veci už si spomenul, že ktoré čísla hovoria pre a proti, ale čo ešte hovoria možno ľudia, ktorí sú vyslovene na tej strane nechajme voľný trh, otvorený trh. V zásade tvrdia to, že aj oni sami predkladatelia to priznávajú v dôvodovej správe, že bol by tam výpadok určite pracovných miest. Počíta sa, že 1700 pracovných miest vlastne by bolo zrušených, 1700 ľudí by prišlo o prácu. Aj keď na druhej strane Národná banka Slovenska hovorí, že títo ľudia by si dokázali nájsť prácu inde, pretože ten trh práce je teraz v dobrom stave. Na druhej strane tu treba zase sa pozrieť aj na to, že minulé vlády vlastne sa postarili o to, že zamestnanci, ktorí pracujú v sobotu a nedelu, majú tzv. príplatky. Myslím, že v sobotu to je okolo 50%, v nedelu je to 100%, rovnako aj cez sviatky a podobne. A títo zamestnanci, ktorí by, vlastne, by im bolo odopreté pracovať nedelu, aj keby chceli, tak by o tieto peniaze prišli. No a Národná banka Slovenska tvrdí, že by to bolo z ich mesačného príjmu približne 10 až 19 Čiže vlastne. Čo zase nie je úplne že zanedbateľná čiastka, no skôr hovoria o 10 že plus minus, čo zase nie je úplne zanedbateľná čiastka pre nich. A potom keď sa trošku nad tým viac zamyslíme, tak keby skutočne prešiel zákaz nedelného predaja, tak pravdepodobne by prišli o prácu napríklad, ja neviem, brigádnici a podobne, pretože tých by už asi netrebalo ako doplnok vlastne do tých prevádzok. A pre tých napríklad tie nedele mohli byť veľmi prospešné, lebo predsa len keď sú na internáte, na vysokej škole, chcú si cez víkend zarobiť, je to jediné dva dní, kedy majú čas a nemajú školu a prednášky, skúšky a tak ďalej. Čiže pre nich to bolo podľa veľmi výhodné a takýmto vlastne brigádnikom, zamestnancom bude odopreté si zarobiť. Jasné. Ono sa hovorí, že potom sa tie príplatky presunú na sobotu, alebo teda takýto návrh je, tuším, niekde v Eteri. Ešte by ma možno zaujímal tvoj pohľad na, a teraz to bude trošku zložitejšie, že zaujímal by ma pohľad na to, keď niekto hovorí, že štát sa nemá do takýchto vecí starať. Čo si vlastne o tom myslíš, že mali by sme mať predsa sekulárny štát, nemali by sme sa riadiť nejakými dogmami a tak ďalej. A že vlastne... Kto chce, môže teoreticky zatvoriť obchod v nedeľu. Kto chce, nemusí ísť pracovať v nedeľu. Je toto podľa teba pravda? Lebo ja osobne si myslím, že to zase až také jednoduché nie je. Ja si osobne myslím, že je to viac pravda, ako to nie je pravda. Samozrejme, určite sa nájdú prípady, kedy nejakých menších prevádzkach sú skladka tie predávačky nutené, lebo ich napríklad málo v ten daný mesiac alebo v rok, alebo na schváli zamestnávateľ tak drží, že skrátka má ich tam 3-4 a musia skrátka makať aj cez víkend a nemajú na výber, že teraz si povedia, no tak v nedelu nepojem do práce. Čiže určite je tam aj tento aspekt. Na druhej strane, ako mne stále je, tam vidím viac aj tých filozofických a aj ekonomických argumentov preto mať otvorené v nedelu. Hej, že skratka aj tí zamestnanci si vedia zarobiť, áno, určite tam bude nejaká skupina, ktorá do toho bude nutená. Na druhej strane napríklad ten argument mi vôbec nesedí, že trávime viac času s rodinou a nebudeme v nedelu v obchodoch. Akože tak môžeme ísť do obchodu na hodinu, hej, stále je to z tých 24 hodín len jedna hodina. Čiže mne to príde úplne, že zanedbateľný argument a je to skrátka na mojej ako keby slobodnej vôli, ako sa rozhodne nedeľu nedelu tráviť. Keď mi niečo bude chýbať v kuchyni, tak môžem si skúpiť do toho obchodu, keď mi nebude chýbať a ja kúpil som si to v sobotu, tak je to akože vybavené, hej. Čiže akože mne suma sumárum príde vždy viac tých argumentov v prospech otvorených nediel ako zatvorených. Lebo zase ja si hovorím, že ak by sa teoreticky samotná predania rozhodla, že OK, mne sa táto politika páči a ju zatvorím, tak v niektorých situáciách neobstojí v tom konkurenčnom boji. Čiže jednoducho ten slobodný trh ju tak či tak tlačí do nie úplne najslobodnejšieho rozhodnutia. Vlastne tu je ešte taký druhý aspekt, že kto vlastne výťazí v tomto konkurenčnom boji medzi malými prevádzkami a veľkými. Keď sa pozrieme na to, ako sa zvyšovali vlastne tie príplatky za nedelu, tak mohli sme si všimnúť v minulosti, že veľké prevádzky, ako je že Kaufland, Tesco, Lidl, Billa a podobne, obmedzili tie hodiny predaja, pretože im to neprišlo ako keby ekonomicky prospešné. Hej. Pravdepodobne ako aj vychádza z tých analýz, že v nedelu majú najslabšie tržby, a oni ešte dokonca musia platiť naviac tým zamestnancom za to, že pracujú v nedelu, tak oni sa zkrátka rozhodli mať menej hodín otvorené. Myslím, že väčšina tých prevádzok vlastne to obmedzila o hodinu či dve v ten deň. Mm -hmm. No a ešte mi napadla jedna vec pri tom, ako si aj rozprával toto: že keď sa pozeráme cez hranice do iných štátov, tak ono to opäť nie je porovnanie jedna k jednej, lebo naozaj my máme možno trošku, nechcem povedať, že monopolnejší, ale taký zlúčenejší ten potravinársky trh, alebo teda ten reťazcový trh a tak ďalej a maloobchodný, že keď sa pozriem napríklad do Českej republiky alebo ja neviem aj do toho Nemecka a tak ďalej, tak teda Česká republika má otvorené obchody, ale akože keď sa pozriem niekam cez hranice, tak vybavujem si také tie maličké všelijaké predajne, ktoré ponúkajú, ja neviem, aj nejaké jedlo, aj čo ja viem, alkohol sa predáva tak to všade možne. Že my tu nemáme zase až taký heterogénny ten trh s tými rôznymi všelijakými potravinami, že si môžem treba vybrať, ak táto prevádzka bude mať nejakú výnimku a bude môcť byť otvorená, lebo je to, čo ja viem, nejaký turistický úzol a tak ďalej, tak tam pôjdem. Toto my zase nemáme až tak rozvinuté, my to máme také koncentrovanejšie, alebo sa milím? Ako nevidel som čísla, ale tiež si to osobne myslím a tiež to vnímam, že keď idem do zahraničia, tak skrátka máš tam veľa takých predajní, ktorí vyslovene, že vlastne to malí živnostníci alebo nejaké malé siete predajní sú tam vytvorené. Na Slovensku to prakticky vidí, že v Košiciach, Bystrici, Bratislave, hej, v tých veľkých mestách, kde vyslovene sú tie malé prevádzky, ktoré si môžu dovoliť pýtať viac za tieto tovary, pretože Samozrejme, vždy má výhodu ten väčší predajca, ktorý môže pritlačiť tých dodávateľov na lepšie ceny. Tí menší si to nemôžu dovoliť. A treba povedať, že ale dlho tu ani neboli. Oni tu boli nejaký čas, potom zanikli, šeli také tie kiosky a potom sa postupne začali otvárať. Ale nie je zase až tak veľa, ale definitívne to nie je ako, ja neviem, v Tokiu, kde je na každom rohu jedna prevádzka, ktorá ťa plne obslúži, hej? Mm -hmm. No a presne, že títo malí predajcovia, ja zkrátka ekonomicky efektívne, to je pre nich na týchto sídliskách vo väčších mestách, he? lebo tam si proste povie, že nechce sa ti trepať do veľkej prevádzky, pôjdeš len tu za rok a kúpi si, čo ti je treba. Asi ochotná platiť viac. Ale keď ideš do tých malých okresných miest alebo dedín, tak zkrátka tam sú všetci naučení tak, že idú dvakrát do týždňa do veľkého reťazca, urobia veľký nákup a potom to už neriešia zvyšok týždňa. Do tých malých prevádzok nepojdu, lebo Skrátka majú nakúpené, nie sú ochotní platiť viac a tie prevádzky sa tu neuživia. A ono, toto je podľa mňa aj trošku výsledkom aj tých všelijakých opatrení, hej, že tých príplatkov a podobne, ale títo malí to skrátka nedokážu platiť. Tie nedela radšej zatvoria. Tí veľkí stále dokážu platiť skrátka zamestnancov nedeľ. No a ešte jedna vec, ktorú musíme spomenúť, je cezhraničný predaj. Vieme, že do Polska si teda v nedelu nepojdeme nakúpiť, do Rakúska si nepojdeme v nedelu nakúpiť. Teoreticky sa ľudia môžu vybrať do Maďarska a Česka, na Ukrajinu asi teraz ťažko, ale stále sa rozprávame len o tých pohraničných oblastiach, že akože ťažko niekto zo stredného Slovenska zájde, alebo pokojne z Bratislavy do Česka. Hej, vždy sa to týka tých pohraničných oblastí, však vždy z severania chodili do Polska a na trhy a podobne. Rovnako ja z juhu sa chodilo do Maďarska, alebo zvyklo sa chodiť. Čiže to sa týka len tých pohraničných oblastí, ale tí, ktorí bývajú všade inde ako na tých pohraničných oblastiach, tak skrátka nebudú mať na výber, budú musieť nakúpať pred nedelou, po alebo skrátka si to nejak inak zariadiť. No a na záver, jedna vec, ktorá mi v celej debate úplne chýba, a možno, že nie je až taká podstatná, ale ja si tak laicky hovorím, že asi by mohla byť. A to sú vlastne všetky naviazané odvetvia na maloobchod. To znamená, že dodávateľia. Ja neviem. Nie úplne všade je čerstvé pečivo v nedelu, ale tak akože prevádzka, ktorej ide o naozaj o kvalitu a nemá vlastnú pekáreň, tak chce mať to čerstvé pečivo. Čiže k tomuto sa budú musieť nejako prispôsobiť aj pekári a teda netýka sa to asi len ich, týka sa to mesiarov, týka sa to ovocinárov, zeleninárov a tak ďalej. Toto vieme vôbec, že či niekto nad tým uvažuje? No sa, že ja som nič také nenašiel a ono to je taká zaujímavá úvaha, lebo napríklad keby prešiel ten zákaz nedelného predaja takou formou, ako to zvykne prejsť v zahraničí, že môže byť otvorené, keď ten obchod má neviem koľko metrov štvorcových, tak potom by nastala taká zaujímavá situácia, lebo však pekári väčšinou asi dodávajú proste veľkým prevádzkam a im by sa možno už neoplatilo v nedelu zapínať tieto PCA 5, keďže by museli dodávať len tým malým. Čiže bolo by to plné také trošku zaujímavé, že buď by predávali starší chlieb, pečiu a podobne, alebo skrátka by to nepredávali, pretože v nedelu by to nemali čerstvé. No veď práve toto. Dobre, čiže ak si to zhrnieme, tak prešli sme si argumenty na strane zákazu, prešli sme si argumenty na strane povolenia nedelného predaja. Na oboch stranách sú aj ideologické, aj nejaké ekonomické tie argumenty. Ekonomom z toho vychádza, že nedelný predaj by sa nemal zakazovať a potom, keď sa možno pozrieme na neekonómov, tak si možno vieme povedať, že ak sa nerozprávame o predavačoch a predavačkách, ktorí sú naozaj ženútení chodiť do práce, tak teoreticky sa vieme rozprávať o tom, že je to vlastne na našom vlastnom rozhodnutí, lebo nie vždy sa úplne rozlišuje tá rovina. Často sa ľudia, ktorí sa hádajú o tejto téme, dotknú len toho, že zákazníci by nemali chodiť do predajní, ale teda vieme, že tým zákonodarcom ide aj o zamestnancov a zamestnankyne, ale opäť tam sú ekonomické argumenty, ktoré hovoria aj proti, a teda dosť e, dôrazne proti zákazu nedelného predaja. Presne tak. A v zásade ono, je to taká trošku, že Politická filozofická téma hej, že veľmi záleží na tom, že ako sa na to ľudia pozerajú, ako sa na tom zhodnú. Vidíme, že v iných štátoch napríklad v Rakúsko tam už to platí zkrátka dlho a všetci s tým žijú. V iných štátoch to vyskúšali a nakoniec to zrušili, lebo im to nevyhovovalo. Čiže je otázna, ako to politici presadia a ako bude na to obyvateľstvo vlastne reagovať. Je veľmi vysoká šanca, že to na Slovensku prejde. Veľa strán vyjadrilo vlastne podporu alebo minimálne dalo voľnú ruku svojim poslancom a poslankyňam. Takže uvidíme, ako to celé dopadne a s čím skončíme. Ďakujeme, že ste si vypočuli podcast Ekonomia ľudskou rečou. Rozprávali sme sa o zákaze maloobchodného predaja v nedeľu. Určite si pozrite aj Martinové video o tejto téme. Nájdete ho na rovnomennom YouTube kanáli a stránke Ekonomia ľudskou rečou. Budeme radi, ak náš podcast ohodnotíte a zazdielate. Ja som Martin Lindák. A ja som Nikola Šuliková-Bajanová a s ďalšou epizódou sme tu opäť v nedeľu. Podcast Ekonomia ľudskou rečou vám priniesol portál skpodcasty.sk, na ktorom nájdete všetky slovenské podcasty aj informácie o nich. Marketingová 5-minútovka vás prevedie tými najdôležitejšími témami zo sveta marketingu, vďaka ktorým vaša značka vynikne a predbehne konkurenciu. Moje meno je Andrá Liskaj, mám viac ako 10 ročné marketingové skúsenosti a za 5 minút si spolu prejdeme princípy budovania brandu, porozumiete sociálnym sieťam, či zistíte, čo robiť, aby vaše zisky rástli. Každý pondelok sa zameriam na jednu tému, ktorá vám pomôže pri vašich každodenných marketingových aktivitách. Podcast vzniká v spolupráci s portálom skpodcasty.sk, kde nájdete všetky slovenské podcasty a informácie o nich a aby vám neušla žiadna nová epizóda, nezabudnite dať odberu vašej obľúbenej podcastovej aplikácii.